Taká lehká loptička, cirky jak emental. Pre veľa ľudí je to najkrajší šport florbal. Hokejočka, lehúčka, círava umela. V telocvičňoch švedce z ňu veľa ľudí beha. Raz to zahraš, pochopíš, jaký ten šport krásny. A už po perším gole je to tvoj šport navždy. A tí, co ho milujú, zrobia všetko preto, že keď še hra v Prešove, skoro štátne šveto. Tak FBC Mikuláš Prešov vás tu víta a každý za loptičku jak o dušu líta. Mládež, ženy i muži, extraliga vážení, nenadarmo volajú, pozor, východ šalený. Sninčak, Siky a Hraško, máme i šatána, pre vás tu už makajú od samoho rána. Turnaj medzinárodný, ten še furt vydári, spokojní sú Slováci, Česi i Maďari. Aj elite týmkáte, ale to poznáte, každý rok še tu ceša, tak teda vítajce na exibičný zápas. Výber šveta športu, Líba, Bača, Zakúcia, Lavko, Prusak sú tu. Luberta, Zavadinka, Dyňa, Sivy sú tu. Vítame i Cmorika, Čandu, Slava, Burzu. Florbalové hry Prešov, to je skrátka ono. Kryšľák vám praje úspech, Mazar, Zajac, Tono. Keď šepejce rozejdu, takoj tak začnú hrať. Môže na nich len brankár zozadu pozerať. Určite, jak každý rok, turnaj še vydári. Najlepších vyfocíme pri víťazným pohári.